Som veľmi diverzifikované po jednotlivých lokalitách a každá má trošku inú agendu. Máte niečo spoločné, čo presaduje všetkých 450 alebo 447 vašich kandidátov? Áno, máme spoločne, tak našou hlavnou myšlienkou sú tri body. A to je efektívnosť, transparentnosť a kontrola. Toto sú témy, ktoré je možné naplňať bez ohľadu na to, či ste vo veľkej politike, alebo ste v malej lokálnej politike, bez ohľadu na to, že či ste vo väčšine, v koalícii, alebo ste v pozícii menšiny, či ste v opozícii dokonca, aj keď ste v ojedinelom, takom výnimočnom postavení. Pôsobenie strany Sloboda a Solidarita vo veľkej politike ukazuje, že aj pomerne malá strana s malým počtom poslancov dokáže z hľadiska kontroly urobiť veľmi veľa. A my prístupujeme vôbec politike ako takej na základe toho, že pokladáme stranu SAS za stranu reforiem a za stranu systémových zmien. To znamená, keby som to chcel rozmeniť nadrobne, tak že, ako že budú reformátori aj na komunálnej úrovni. Tak ako vo veľkej politike platí to, že chceme štíhly štát, tak v komunálnej politike chceme štíhle mesto a štíhlu obec. Budeme presadzovať elektronizáciu, budeme presadzovať odburávanie administratívy a budeme presadzovať zvyšovanie ekonomických a osobných slobôd. Tak v komunálnej politike, ako aj vo veľkej politike. Strana SAS je podľa môjho názoru jedinou stranou, kde vyžadujeme tie isté hodnoty, tak v komunálnej a lokálnej politike, ako aj v tej veľkej centrálnej politike. Sú nejaké strany, s ktorými by ste, respektíve s ktorými ste nešli do žiadnej koalície a jednoducho ich principiálne vylučujete, a naopak sú nejaké, s ktorými pravidelne spolupracujete v týchto komunálnych koalíciách? Snažili sme sa pri týchto komunálnych voľbách vytvoriť funkčné koalície s ostatnými pravicovými stranami všade, kde to išlo. My sme vylúčili len stranu Smer, ktorú pokladáme za extrémistickú stranu. Máme prijaté k tomu uznesenie nášho najvyššieho orgánu, a to je kongres. Toto sme dôsledne dodržali. Ani v jednom meste, ani v jednej obci sme sa nespoločili so Smerom, nie sme s nimi v koalícii a nie sme ani podozrievaní, ako niektoré iné pravicové strany, z toho, že svojimi krokmi aktívne pristupujeme k oslabeniu pravice a k takej skrytej podpore smerackého kandidáta. My si myslíme, že v tomto smere sme naozaj veľmi, veľmi konzistentní a takou základnou myšlienkou je to, že strana, ktorá je zodpovedná za morálny a ekonomický úpadok celej slovenskej spoločnosti a má tu neefektívnosť, netransparentnosť a rozkrádanie vo svojej samotnej DNA, no, nemôže byť iná na lokálnej úrovni ako na veľkej úrovni. Nie sú tu, nemôžu sa brániť, takže poďme teda ďalej. Keď hovoríte o tých pravicových koalíciách, špecifická situácia vznikla v Banskej Bystrici. Zďaleka sa tam nedá hovoriť o nejakej pravicovej jednote. Je tam pravicový primátor, pán Peter Gogola, kandiduje teraz ako nezávislý. SDKU ale v tomto prípade uprednostnilo nezávislého kandidáta pána Noska, ktorého podporuje aj Smer, SD a SNS. A vy do tretice máte svojho kandidáta Miroslava Ivana. Čiže toto je príklad nedohody. Prečo k nej nedošlo? Prečo ste sa rozhodli pre tento smer uvažovania? Banská Bystrica je naozaj veľmi špecifický prípad. My sme podporovali v minulých voľbách pána primátora Gogolu. Pán Gogola našu dôveru strátil. Jednoducho tie kroky, ktoré v Banskej Bystrici vykonal v súvislosti s napríklad s pretraktovanou témou mestského parkovania a ďalšia. K tomu ste mali aj tlačovú konferenciu. Máme našli mestské podniky, my sme tam mali niekoľko tlačoviek, tak sa zaradil do kategórie kandidátov, ktorých nemôžeme podporiť. Čo sa týka kandidáta pána Noska, tam treba povedať nielen to, že ho podporuje strana Smer a strana SDKU, ale treba otvorene povedať, že strana SDKU vytvorila funkčnú, originálnu koalíciu so Smerom na poslancov. To je niečo, čo je pre stranu SAS nepredstaviteľné. My sme veľmi dlho čakali a veľmi dlho sme sa snažili o vytvorenie nejakej pravicovej alternatívy. Žiaľ, tí jednotliví kandidáti, ktorí boli postupne predstaviteľní,